Так, що ще в цьому разі має мене якесь не сказати та передячу відеосерії World of Tanks, що то страшення довго не грало, асі так месяць. Але розсуду все та на точі, притоже зараз подля мене то вже тотальний кенцер за то гра, лебо за перше я мам слабий комп, а за друге такое самі дома. А за третє є то просто те матчмейкінг, то там страшка, але я то я на точі, притоже що все розсуду, що треба нічого наточити, віть, як, віть, як. Takže zobereme si, neviem, nebavujem pár bitiek, mám tu aj nové tančiky, pribudli napríklad táto hovadina, neviem prečo to sem dali, depresia, nič, ale to nevadí, potom som chcel si vyskúmať, toto som, ja som proste kúpal tanky, ktoré boli zľavé len tak zo srandy, toto tu mám stále, ale dobre. No, pôjdeme asi testovať inou, pôjdeme jednu bitočku. Nice, bitka proste. Najlepší matchmaking na svete, proste nice. Víte, ja to mám troška na nižších detailoch, pretože proste mne to ko mne utiahne na tých normálnych FPS-ka, hej. Skúsime si nejaký CD-strápe. CD-strápe, CD-strápe, proste dáme si nejaký CD-strápe. Jeboj. Proste ja sa profesionál, čo sa, bať. No poď, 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 kamzeka sa bojí, bojí sa, no. Doriti. Som zvyšiel trocha z cviku, ale ako toho dohnať. Doženiem. Ty kokos, to už som videl smrť v očiach. Som mal smrť v očiach. Už to bolo na pokraji z mojho psychické. O, poď sa, boj. Nič, dobre, lebo ruské delá, no to je presne ako... Zase on sa tam hýtal sám seba. To ste mali vidieť, co tam... Na minus 32 hapak si dal, lebo do budovy postrieľal. Rybka. No, tento tank sa celkom dá, akože to v pohode. No, 4-0, dobrá bitka, hej, len pre druhú stranu. Jo, aj. ISM. Máme blin... Nie! Dojdi. Oooo, to bol jaký snap, že si sa... No. Poď teraz doska na kolečkách. S dielom. Bing! That's professional plays, nigga. No poď ešte raz, ešte dvakrát. Čiže, ja som ho dingol? ISM-ko, neviem, aha, hej, dingo. Verte. Na, už už vyliezol, že? Dobre, už ho dali. Dobre, ty hrozba menej. Si je dva, ja som povedal. No, hej, vy chlapce, ale trebalo by mieriť na mňa, nie na skali. No, do riti! Dobre, už ho nechám. A, kde je? Počkaj, len to střevo. Střevo. To sa bojí, počkaj. Sa bojím všetko, proste všetko mám tam na ramu. Ale no tak, poď, tak, dobre. Ešte raz. A čo tam robí, what the fuck? Tak. Nie, ja chcem kill. Ale no tak. No, aspoň nejaký spot, že 18. Tam nie, on je na druhej strane. Prostý. Aloha Akbar! Čo to je také Aloha Akbar pesničky, keď sme na fjordy? To je v Švédsku, či kde? Neviem. Ej, ale zase ste 4, tak nedáte ho. No, všetko to. Easy win. Easy. Dík, ale nie. Dík sa tu pozabije, utopia sa, dobre. Dobre. No to je celkom v pohode hra na to, že to som hral ja. Teraz ideme, neviem čím. Ideme týmto, toto je strašne... To je strašne srandovný tak. Čiže, má toto zdeľ dobre depresivo.
A eto soko. O, no vidíte, vidíte! A, ale to bol to do mantletu na Jackson. A jak som zase spotnutý, nevieš, tie by som rád vedel. A ešte vlastne... No. Necháme to tak. Ale dokonca Golda má dingol, ale vlastne to je apet... No, poď, poď, poď! Dobre, nikto vlastne trafil Hellcat, neviem čo tam bitva spravila. Dobre, easy. Ešte na auto aj. Od boha beče tu nešor, no vidíte to proste. Aha, jes, kopri, nie. Dobre. Zase ma dingo, proste to je. To je to. 248 damage a 2 killy. Toto ďalej je dosť presné, len to... Toto ďalej potom už asi nebude až tak presné. Ale oni sa tam skoncentrovali tam v strede proste, jaj. Počkaj, ideme sem. Dobre, auto im ja to väčšinou dáva, keď tam stoja. Dobre, easy. Tak. Je to... Ale, nerob srandy, že do boku ťa neprebijem a dobe, že... Áno. Ale, jo, ej! Tak, poď, poď, ráš! Bum! Nie! Poď. Ale hej, zase, no, neviem, prečo to rašli. Čo, ten tiger sa utopil? To je jedno. Chýsni. Idioti oni! Lol, točíme. Jou, lol. Už ani neviem, aké mám misie. Celko v pohode bitka na to, akože som to ja, hej. A tretiu bitku pôjde s týmto profesionálnym stalinským tankom, ktorý proste sa mi darí. No, to je táto mapa, Muravanka. Ale zabudol, jak sa volajú, proste to nepoznáva ani. Ideme tam. Ja nerad chodím do lesa, pretože to tam neviem hrať. Nie. Verť. Boha. Nori, no. A, aspoň som spotil. Ale ja sa bojím tá, že vyjde, no ne, vyleze na mňa niečo. Ja viem napríklad, že oni. Joj. Boha, to bola čo? Úplne mimo neho som mal oný mieritko. A proste, on ešte goldí tam. Nie. Omae wa mou shindeiru. Nani? Ahjaj. Už to by bolo všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber, keď sa vám páčilo, aj ten dislike, to nevadí. Nechce si sporadím, ale prosím o lajky. Ale nie, dobre. Takže čavce mravce!